V rámci nového portálu finančnej správy pre vás existuje niekoľko ciest k vyplneniu tlačiva hlásenia o vyúčtovaní dane a úhrne príjmov zo závislej činnosti za príslušné zdaňovacie obdobie. Hlavným rozdielom je, či podkladom k vyplneniu tohto tlačiva je výstup z vášho účtovného systému vo formáte XML, alebo plánujete údaje vyplňať ručne. Toto video je pre vás určené v prípade, že k nahratiu údajov použijete už spomínaný XML súbor. Ďalším rozdeľovníkom je fakt, či s finančnou správou komunikujete elektronicky, čiže ste registrovaní a máte vytvorenú autorizáciu pre elektronické podávanie. V takom prípade nám vyplnené hlásenie môžete poslať elektronicky z vašej osobnej internetovej zóny zriadenej na našom portáli. Pokiaľ nie ste registrovaní na portáli finančnej správy a nemáte zriadenú autorizáciu pre elektronické podávanie, môžete si elektronický formulár vyplniť a vyplnený vytlačiť. Následne je potrebné ho poslať poštou alebo doniesť osobne do podateľne na daňovom úrade. V tomto videu si ukážeme cestu pre registrovaných a autorizovaných používateľov, ako aj pre neregistrovaných, ktorí majú pre vyplnenie tlačiva hlásenia k dispozícii XML súbor zo svojho účtovného softvéru. Cesta neregistrovaných používateľov povedie cez nasledovné voľby. Na domovskej stránke si medzi rýchlymi odkazmi vyberiete možnosť daňové a colné tlačivá. Po otvorení tohto linku si z ponuky vyberiete voľbu katalóg elektronických formulárov a následne správu daní. Kliknete na šípku pri názve Daň zo závislej činnosti a následne na šípku Hlásenie o vyúčtovaní dane a úhrne príjmov zo závislej činnosti. Kliknete na ikonku formulára na pravej strane riadku. Elektronický formulár sa vám otvorí v novom okne. K naplneniu dátami zo súboru XML, ktorý ste si vopred vygenerovali vo svojom účtovníckom softvére, použijete tlačidlo Načítaj. Toto tlačidlo sa nachádza pod formulárom. K dispozícii sú tu pre vás aj ďalšie voľby. Ulož, čím si prázdny alebo vyplnený formulár stiahnete do svojho počítača vo formáte XML. Vytlač, ktorým formulár u seba lokálne uložíte a po otvorení vo formáte PDF ho môžete otvoriť a vytlačiť. Skontroluj, ktorým sa uskutočnia logické kontroly vyplnených údajov. Vyčisti. Po stlačení tlačidla Vyčisti vymažete vyplnené údaje. Poučenie, ktoré v závislosti od prehliadača, ktorý používate, sa buď automaticky stiahne, alebo sa vám otvorí nové okno s možnosťou otvorenia alebo uloženia daného súboru. Potvrdenie, ktoré potvrdzuje správca daní iba v prípade, že podanie bolo doručené osobne. Pokiaľ bolo hlásenie podané poštou alebo elektronicky, správca dane potvrdenie o podaní hlásenia na tomto tlačive nepotvrdzuje. V tomto kroku si vás dovoľujeme upozorniť, že pokiaľ s finančnou správou nekomunikujete elektronicky, to znamená, že nie ste registrovaní a nemáte vytvorenú autorizáciu pre elektronické služby, nie je možné tento formulár poslať na finančnú správu elektronicky. Môžete si ho vyplnený vytlačiť, ale následne je potrebné ho poslať alebo osobne priniesť do podateľne. Teraz sa ideme venovať podnikateľom, ktorí majú na našom portáli zriadenú elektronickú schránku. Po prihlásení sa vám zobrazí obrazovka so základnými oblastiami našich služieb. V ponuke si zvolíte katalóg formulárov. Následne vyzerá hľadanie formuláru rovnako ako vo verejnej časti portálu, čiže správa daní, daň zo závislej činnosti, ikonka formuláru Hlásenie o vyúčtovaní dane a o úhrne príjmov zo závislej činnosti. Samostatný formulár sa vám otvorí v novom okne. Na ľavej strane obrazovky sa nachádza navigačné menu. Na pravej strane je čakajúci formulár na vyplnenie zvyšných údajov. Základné identifikačné údaje sú už predvyplnené. Opäť je vám k dispozícii možnosť načítania zo súboru, ktorý ste si vopred vygenerovali vo svojom účtovnom systéme. Tlačidlo Načítaj zo súboru sa nachádza v ľavej navigačnej časti obrazovky. Systém vás upozorní na to, že načítaním zo súboru sa vymažú už predvyplnené dáta. To však nie je prekážka, keďže účtovné systémy generujú súbory obsahujúce kompletné údaje. Potvrdíte, že i napriek tomu chcete pokračovať s tlačením tlačidla Áno. Vyberiete si priečinok, do ktorého ste si predtým lokálne uložili váš XML súbor. Dvojklikom ho načítate. Odporúčame vám preveriť si správnosť načítaných dát využitím tlačidla Skontrolovať.
Systém vás upozorní na prípadné políčka obsahujúce tzv. Logické alebo kritické chyby. Kritické chyby sú podfarbené červenou farbou a bránia vytlačiť a podať formulár, pokiaľ nie sú opravené. Logické chyby sú podfarbené hnedou farbou a formulár je možné podať aj s ich výskytom. Kým nie je formulár bez chýb, nie je možné ho riadne na finančnú správu odoslať. Pokiaľ ste s finančnou správou uzavreli dohodu o elektronickom doručovaní, zvolíte si na odoslanie tlačidlo Podať EZUom. Pokiaľ vlastníte zaručený elektronický podpis, zvolíte si v menu tlačidlo Podpísať ZEPom. Následne je potrebné stlačiť tlačidlo Podať. Dúfame, že sme vám v rámci tohto videonávodu pomohli zodpovedať najdôležitejšie otázky spojené s vyplňaním tlačiva Hlásenie na portáli finančnej správy. Pokiaľ máte ďalšie otázky, kontaktujte nás prostredníctvom niektorého z našich komunikačných kanálov, ktoré nájdete v časti Ako s nami komunikovať na titulnej stránke portálu.